som Patrik. Ahojte, ja som Jakub. Čaute, ja som Simra. Čaute, ja som Ivo. A my sme vám prišli dneska niečo povedať o tom, ako sa nám páči na tejto škole. Tak nechal som si poradiť od učiteľov na základnej škole, ktorí mi odporúčali túto školu. Moje očakávania z tejto školy sa nenaplnili, pretože boli ešte prevýšené. Na tejto škole sa mi veľmi páči. Páči sa mi prístup učiteľov, oddychové zóny, mám pekné spolužiačky, sme super kolektív a učiteľ odporúčam túto školu. Rozhodoval som sa pre túto školu, pretože počul som o nej veľmi dobré správy. Taktiež moji učiteľia mi poradili, že vlastne táto škola je jedna z najlepších. Na tejto škole sa mi veľmi páči. Bola som na dni otvorených dverí, ktorý bol vlastne spravený výborne. A nechala som sa aj poradiť od starších spolužiakov, ktorí tu chodili alebo chodia. A nepočula som zlé správy na túto školu, takže vlastne preto som aj usúdila, že chcem ísť tu. Na škole sa mi veľmi páči, sme tu veľmi dobrý kolektív, učitelia sú tu tiež perfektní. Takisto sa mi tu páči aj oddychové zóny. Naše hodiny nie sú len plné učenia a písania, ale sú častokrát aj s hrou a častokrát sa na nich zabavíme. Na škole študovala aj moja rodina a nechal som si určite poradiť aj od nich. Školské jedálne varia veľmi dobré obedy, varí tu moja krstná mama, takže určite aj toto je dôvod, prečo sem prísť. Uvedomujeme si, že táto škola nás pripravuje aj na vysokú školu a za tú dobu, čo tu chodím, si myslím, že na to dobre pripravujem. Nakoľko tu chodili aj moji súrodenci, tak som vlastne zároveň zachoval takú rodinnú tradíciu a neľutujem, že som sa prišiel, takže vrelo odporúčam. Pri vyberaní strednej školy som myslela aj na to, že ako má tá stredná pripraviť na výšku a myslím, že som si vybrala správne. Fakt sa mi tu páči a nevymenil by som túto školu za žiadnu. Táto škola je správna voľba. Nebojte sa, príďte k nám. Tešíme sa na vás. S láskou vaši budúci